Záverečné stúpanie. Ty kokos, ale keď sa pozriem na seba, ako vyzerám. Si robíš srandu, že normálne odlepím oči a ty mi budeš kameru. A ja sa odlepil oči. A iba skúšam. Ale pripravím nás na tréning 11 je mocná. Povedal 8. Hej? Pozriem sa. No dobré, 8. Prosím pekne, drahí veriaci. To chcem, aby ste videli. Čvirika? Čvirika nie, prosím. Čo plešinu? Môžem sa to natočiť. My nemusíme ísť do Palm Springs. Ja som Palm Springs so sebou. Ale sa pozrie von. Čo si ideme dať? Raňajky už sa budem usmievať, lebo na každom videu som taká, že... Nie si. Čo ty máš? Svoje obľúbené? No, takže nech to len v rýchlosti zhrniem, kde sa nachádzame a čo robíme. Som na cyklozájazde aj s mojou drahou v Chorvátsku, kde celý týždeň je to počasie také, povedzme, že poveternostné, nárazí vetra až do nejakých 70 km za hodinu, čo není vôbec sranda a v tomto jazdíme. Dneska nás čaká akurát posledný výjazd, ktorý bude najdlhší a na to, že sme šli včera celkom bomby, tak sme celkom vyšľahaní všetci z našej skupiny. Som zvedavý, ako to bude. Poďme sa nachystať a poďme krútiť, driapať, šlapať. Takto nejako vyzerá moja výživa, ktorú mám so sebou. Budem sa snažiť dodržiavať tých 60 až 80 gramov sacharidov za hodinu na to, aby som to vydržal. Mali by sme ísť cca 5 hodín. Takže uvidíme, ak to pôjde. Ešte po ceste to nejaká káva, ale máme tu nejaké gely, kofeínové gely a ešte cukrík zo včera. Mňam. No a okrem iného, okrem výživy, nemôžeme zabudnúť na SPF-ko, lebo moja draha ma to naučila. Keď nechcem, ďakujem ti za toto, že si ma to naučila. Snažím sa to dodržiavať. Fortune lady told my mama before I saw the sun. Said your boy's gonna love too hard and break more than one. You're gonna make sweet women laugh and cry, laugh and cry, laugh and cry. In a whole wide world, laugh and cry. Gonna ask him why, laugh and cry. But you know why I'm torn. Everybody knows I'm torn. Yeah, you know I'm a midnight man. Everybody knows I'm torn. I got a black cat charm and a heart turned blue. Got a letter from my baby saying I'm done with you. I'm gonna make you girl lead me by my hand. Then the crowd gon' cry for the midnight man. Laugh and cry. Laugh and cry. But you know I'm Po celotýždňovom prepale, ale aspoň máme slniečko dneska. Konečne kafe. Fuj. Prvá skupina nás trhla, ale za nami ešte je zvyšok, nie? To je taký klasický pit stopík. Ale mne by to stačilo aj potiaľto dneska. To už je dobré. Ja by som to ostal.
Tiež si to aspoň zdokumentujem, že prvý defekt v živote, ale na takomto peknom výhľade. Na jednej jazde manželka chytila 3. Takže odtedy presne viem, jak sa to mení a to bol deň, keď som kúpil kompresor. Ideš YouTube a... Áno. Prehadzuj. Ty vlastne teraz potrebuješ to prehádzať, aby kebyže náhodou zacvaknuté niekde, vieš? Aha. Aj ten plášť si tam trošku musí sadnúť. Dobre, mám tu dneska aspoň one-on-one ako opraviť defekt. A ty máš také plášte, kámo, že dole sáme. Kámo, keby si mal iné, tak tu sme pol hodinu. Fakt? Máme na tom prsty. jasné. No. Toto je krutá realita cyklistiky. Fuj. Záverečné stúpanie, 115 km, ešte 5 km hore, 300 metrov výškový, ale už som dropped a už som aj na seba vylial gel, jeden defekt, takže posledný deň už je cítiť. Ale je to krása, ale to príde potom, teraz je to pain. Nádhera. Kozica. No. Máme to za sebou 150 km 2000 výškových. Zešľahaný som jak šľahačka. Opálny som zasa na pana. Počkaj. Pozri. To bude krásne leto. Hlavne, že som si dal SPF-ku na ksít, ale na celé telo som zabudol, ale vybavené mám to za sebou. Bolo to fakt náročné. Tá kozica a ten kopec posledný ma tak vyšikanoval, že musím to spracovať, ale ten pocit bude neskoro mnoho lepší. Posledný deň musím povedať, že akože počasie nám vyšlo nádherné. Tým bol super. Na konci som už bol akože fakt vybavený, som ledva potočil. Pridám vám tu potom aj nejaké štatistiky do odkazov, kde si môžete pozrieť všetky jazdy, ktoré sme išli. No a teraz už len za mojou drahou na pláž. No a vybavené. Už je dobre. Však hej. Ty naspäť. Áno. Vybavený, ale spokojný. Otúžený. Otúžený, už som To bol je vo moje vode. brucho.